Čaute kamoši. Čaute. Dneska vás vítam pri novom videu Brookhavenu. Čaute, ja som tu s Fiberkom a dneska si zahráme taký, že budeme policajti. Pobeháme si tu, takže čo hovoríš, Fiberko, kde ideme? Poď sem. No, mali by sme naháňať nejakých zlodejov alebo čo? No. Musíme A ich ty čo, máš korčule? Čo, jak ideš? Nie, to je taký pohyb. Aha! Policajt. Prišiel, teraz prišiel. To nemôžeš auto zebrať. Nemôžem? Ja si dám auto policajné. Očino nastaneš do môjho auta policajného. Dobre? Kde ho máš? Ešte ho nemám. Nové, aha, aké pekné. Na parádu. Počkaj, dám si rýchlosť. Alebo dám si to takto. Mám najrýchlejšiu rýchlosť, ako sa dá. Ideme hľadať tých zlodejov, teda. Tých zlodejov. No. Pôjde asi pri banke, nebudú vlak robiť? Možno, že Lúpeže. moc ich tam nebylo a možno, že tento deň tam sa budú. Ty čo robíš? Počkaj, ja sa obratím. Iba som sa troška zrutil. Bo som nemohol ísť. Dobre, tu je táto banka. Poďme sa pozrieť tam. No dobre. Ja si zoberiem zbrane, keby čo, počkaj. A čo keby? Nemusíš ísť hore. Kde je trezor? Toto je bankomat. Čo je toto? Kde je trezor? Jaj. Trezor? Ja tu čo napíšem. Kde? Ty nerobíš banke, ale... To zbraň, dobre. Kúkaj na mňa. Čo? Zoberiem túto rýchlu. Nie je tu trezor? Je, hore. A jak sa Ale dostane? na to si musíš zobrať túto zelenú kartičku. Ukáž, A ktorú? dostaneš sa do trezora. Ktorú? Aha. Tu zelená. Nejdeme nikto s autom. No choď bližšie. To musíš ísť sem. No poď. No, A tu je trezor. dobre, a keby sme ho ako policajti vykradli, kto by nás, akože... Kto by to Veď vedel? tam som videl predtým ešte iných policajtov, takže ty nás môžu. Očino, prosím. Kto by nás podozrieval ako policajtov? Poď sem. Nikto. Ja nebudem kradnúť banku, ale môžem si to zobrať. Choď s tým oným. Očino, to musíš ísť. Vidíš ten... No tam, tú šachtu. Tak No. chod tam dole. A tam uvidíš mňa. Vidíš ma? Som. Poď, toto je taký úkryt jeden. Tam nie. No tam, teda. Tu som. A vyhoď si tú kartičku C. Jak? C stlač. Dobre. Aha. No už nemáš. No, dobre. A to kde sme? Poďme do auta. Teraz. Aha, to sme tu v nejakej reštike. To bol aký Mali by sme ísť do... tajná chodba to bola. Čo? Jaká tajná chodba. To bola tajná chodba. Á, zlodej! Poďme po ňom. Poďme. A ja nemám ani pištol, ani nič. Aha, zrha. Nasadzaj mi! No poď. On vystúpil hore, aha, kde je? No, poď. Na banke je. Však tu išiel donútra, aha. Išiel. Tu je aha jeden. Aha, chujlo. Strieľaj po ňom. Chujlo mi ukradol auto.
A ja som s ním v aute. Ja som mu zobral auto. Ty si mu zobral auto. A on skočil do vody. Aha, Chujlo. ste sa potopili. Tak sa to robia normálni policajti. Dám mu ho do vody. Počkaj. Niekto vykradol banku. Očino, kto vykradol banku, musíme to zastaviť. Do. Nie, Tu sú taký. títo dvaja. Ale oni idú do banky a niekto už vykradol. Tak poď, ty máš samopal. Kde si zobral samopal? Veď, tam kde? Chujlo tu. Nie, nepôjde do môjho auta. Chyť ho. Aha. Aha. Ja som v ich aute. Víš tu? Vzadu, aha, nie. Tak Očino, počkaj, kde pôjdu, poď, prenasleduj ich. Kde pôjdu. nasledujem ich. A som rýchlejší, A oni čo? nevedia, že ja som tam vnútri. Nerobím, iba ich sleduj, nech idú. Nie. Aspoň budeme vedieť, Očino, však budeme vedieť, kde majú ukryt. Keby sme ich sledovali. Očino, poď do auta. Ja ich budem sledovať. No. A teraz nevieme, kde bývajú. Vieme. No, nevieme. Tento niekde. Kde išiel? Ty choď Ja idem tam. doprava. Tu je, aha. Tam je. No, dobre si ho zabral. A už si dal preč auto. On je na muziku. Čo Počujem. je? Na muziku je. On je na muziku. Čo sa mu stalo? No choď. Dobre, už si tam? Kde išiel? Počkaj, musím si zapať sluchačky. Podľa mňa išiel, on bol na muziku, takže a vozík je rýchly. Takže mali ísť niekde sem. Poď pri tú banku. Banku? To je Tu tam. majú to auto svoje. Ideme, dobre. Tam je tá tvoja... To nie je tvoje auto. Je ich? Je ich? Oni ti dávajú furt to isté. Očinal som za tebou. Au, ja som narazil do bicykla. Druhý raz. Kam si išiel? No aj tuto. Hľadám ho. Chod... Nie je tam. Podľa mňa... Ja A? viem. Čo? Tuto to behá aký čierny. Čaute kamoši, prepáčte, že prerušujem toto videjko a chcel by som vás poprosiť, aby ste mi dali like a odber. Ďakujem. Čaute kamoši. Kde si? A som mu ako doma. Tu je niekto. On sa prezliekol, to je tento. On ťa zabil. Čo má? On ťa, one. Aha, tu sú. Počkaj, očino, prídem za tebou na spawn. Tu pri fontáne je jeden. A on sa prezliekol za policajta. Aha, no. Vidím ho. Počkaj, očino. Nestlačaj. Očino, slaď na mňa. Slaď na mňa. Čo robíš? Očino, to je moje auto. Však len skúšam. Idem sa previesť. O, počkaj, nie, ja nie som v aute. Však dobre. A obráť sa naspäť. Kde si? Hľadám ťa. Tu som. Tu si. Očino, stlač to, ten like. Dobre, vysadni z auta. No poď. Vysadni, ja chcem karovať. Však za chvíľku ja si pokarujem. Ja budem karovať. Dobre. Kam pôjdeme teraz, lebo sme ich stratili. Vypni si majaky. Asi musíme ísť sem, očino. Lebo tu je také oné, kde je také vecičky, kde sú.
A potrebovali by som sa tu zapísať, by som sa tu potrebovala. Čo to je? Jak sa to tu volá? Town hall. Očino! Počkám, to prevezem. Ocho naspäť. A vy sa nepotrebujete. Dobre, poďme ešte skontrolovať tú banku. Ak Dobre, tam vy nikto sa- není, tak môžeme skončiť kľudne. No, nasadni. Ja chcem kávať. Poď. Ja Ja ťa chcem tam zoberiem, že to nie je ďaleko. Tak som tam mohol dobehnúť aj peši. No, sa to robí normálne. Dobre som išiel? Aha, tu je to. Nezaparkoval si dobre. Zaparkuj. No idem sa pozrieť, či to aj vykradli. Ale Áno, nemám vykradli. kartičku. Podľa mňa to vykradli. Už mám kartičku. Á, chujo po mne strieľa. Do. Tam taký, Jak to tam dám? s čiernym koňom tu po mne strieľa ako idiot. Dobre, som tu. A teraz... Očino, musím na chvíľku odísť. Kde? Ja sa vrátim, dobre? To s tým nemôžeš. A s čím? To musíš vybuchnúť. Aby to Dynamit? Ale nerob. Á, chujo zas. Idem sa tu šmyknúť. Nie, očino, poď, nasadaj. Počkaj, šmyknem sa. Lebo tento kôň s koňom, oni. Tam je hore. Zlodej je tam hore. Kde? Henten. Na koni? No, ten je zlý s tým černým koňom. Strela po mne. Nasadni. Počkaj. No, nasadni do mňa. Musíme mu začať, on strieľal s rúzovou onou. S debilinkou po mne. Ide po nás? Pozeraj sa dozadu, očino. No dobre, tak toto boli policajti Brookhaven. Majte sa všetci. Čaute. Čauko. Čau.